Roman, skús nám prezradiť niečo viac o tvojej postave v tomto seriáli, na čo sa diváci môžu tak najviac tešiť, aká je tvoja úloha v seriáli Hranica. Prezradiť? Vylúčené, to je tajomstvo. Majte sa. Dobre, volám sa Krišo, som člen skupiny Pašerákov z našej dediny Krivej, teda fiktívnej dediny, pohraničnej. Môj otec je policajt, takže značne to veci komplikuje. Ale mám sestru, ktorá nevie variť, a mamu, ktorú nemáme. Máme mamu, ktorú nemáme. Takže vlastne ako keby také tie vrstvy toho, že na čo sa môžeme tešiť. Ja sám sa teším, keď čítam scenáre a keď sa učím texty na dni, ktoré filmujeme. Lebo vždy vlastne dochádza k situáciám, ktoré sú jednak komické, vďaka tomu, že sme v tej pašeráckej skupine. Potom sú niekedy takého, povedzme, takého normálnejšie rodinného charakteru, vďaka otcovi a sestre. A občas to vie byť aj, povedzme, na zamyslenie, alebo až také možno obyčajno smutné, keď sa bavíme o tej mame napríklad. Áno. No a ty máš za sebou už veľa projektov, seriálov, kadečoho, čiže ťa diváci mohli vidieť už v rôznych úlohách, ale skús možno tak zhodnotiť, že v čom tento seriál bude podľa teba možno taký iný alebo zaujímavý pre nášho diváka? No, prečo bude zaujímavý pre diváka, to asi neviem celkom posúdiť. Môžem povedať, prečo je zaujímavý pre mňa. Pretože sa tu stretávam s ľuďmi, s hercami, ktorí sú výborní. S každým jedným sa dá prosto hrať. Nemusíme sa čakať na konci repliky alebo niečo také. Prosto môžeme sa hrať. Režiséri, ktorí to vedú, obidvaja vlastne majú absolútne jasno v tom, kam viesť situácie, ako kresliť tie charaktery. A mne sa veľmi páči vlastne to... Už pôvodne ten scenár, ako je napísaný, vlastne v ňom je veľmi veľa takého potenciálu aj komického. Takže podľa mňa, ak sa na niečo divák môže tešiť, tak na to, že to bude seriál, na ktorom sa bude dať aj zabaviť. A máš ty možnosť toho tvojho postavu v seriáli aj niečo spoločné? Že si sa v nej tak, neviem, či sa zvykneš tak hľadať v tých postavách, keď sa ich snažíš navnímať, ale že či ste si v niečo možno trošku podobní? Snažím sa hľadať vždy nejaké konotácie s možno osobným životom alebo skúsenosťami. A čo sa týka konkrétne tohto Kriša, tak podľa mňa máme spoločné také jemnú drzosť v niečom, možno trošku odmietanie autorít, ale to nemyslím nejak povrchne, ale skôr tak ako keby tým, že to je uvažujúci mladý muž, ktorý chce aj niečo dosiahnuť, ale zároveň má istú zodpovednosť, tak si myslím, že v tomto určite máme spoločný prienik.